Mika. Macha, chuma.
Hej, Kazani? Čo je, Aďovi? A ja som sa skoro utopil, ja som sa nadýchol vody. Ideme? Ideme ho vyťahnuť? Nie, tu tak máš jedné. Dobre. Ať on ide doprava. No. Možno dobre si to padlo. Ďakujem. Ať je posadí to. Len drž si padlo. Vidíš, ty spadne do vody na to. Myslím, že to bolo. Dobre, môžem skočiť ja. Nie, to musím noha. Ja idem tiež, ale nevím. Lepšie.